Dobrý deň, vitajte. Som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a v tomto videu sa pozrieme na vylepšenia v mobilnej aplikácii Uber. Zaujímavá, či budem dopredu poznať cenu dopravy z jedného miesta na druhé, aby som sa mohol presne rozhodnúť, či túto formu dopravy použiť. Tak poďme na to, vyskúšame si to v Raše do Polusu. Uber má novú možnosť, budem vidieť úplne presne, koľko ma bude stáť cesta. Takže ja teraz si objednám cez digitálnu aplikáciu vozidlo a chcem sa dostať do Polusu, do obchodného centra. Tam som si nechal auto nabíjať, tam mám elektrické auto, tak vyskúšame, či to naozaj tak funguje. Takže idem objednávať. Mám aplikáciu, mám zaregistrovanú na seba a ideme k Polusu. Polus. Polus City Center. Dobre. Tunak mám odhadovaná cena. 5 eur. Takže každý deň 4 osoby, no my budeme dvaja aj s kameramanom. Cestovné 5 eur, za minútu čakania 7 centov. No dobre, cestovné bude zobrazené pri rezervácii, ak sa cesta zmení, cestovné bude založené na poskytnutých informáciách. Inými slovami, Uber využíva GPS-ko a takisto má všetky informácie o tom, aké sú možné zápchy na ceste, takže vie to dopredu. S vodičom sa stretneme tu. Dobre, potvrdiť poloha súvisiaca s ním, môže zhromažďovať informácie, dobre, nech zhromažďuje. Vyhľadávame pre mňa vozidlo. Hľadáme tvoj Uber. Pridelili mi Uber Select, ale nezaplatíš za to nič navyše. To je dobre. Príchod o 2 minúty. No, tak to vyzerá pekne. Takže bude to Opel Insignia. Vodič sa krstným menom volá Marek. Má hodnotenie 4,9, to by malo byť dobre. Som zvedavý, ako dopadne naše hodnotenie. O 3 minúty by mal byť tu. Podľa toho, ako píše, tak musíme ísť troška viacej na cestu. Takže ideme na to. No, som zvedavý, že koľko to bude reálne stáť. Už sa blíži. A ak bude mať rozum, tak odbočí hneď, nepôjde tamto ďalej, ako ho posiela tento systém. Lebo máme už našu odbočku. Ide k nám, dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Príchod je 15.02 a mal by som zaplatiť z mojej karty 5 eur za toto, tak uvidíme. Môj šofér odšoféroval už 997 jazd. Takže tunak je platba, ktorú mi zobrazí už dopredu. Ešte ďalšiu možnosť mám, že sa môžem podeliť o cestovné, to znamená s niekým sa chcem podeliť. Napríklad teraz ideme dvaja, tak to môžem rozdeliť. To znamená, môžem dať z mojich kontaktov vybrať a rozdeliť sa o cestovné. To je ďalšia možnosť. A za chvíľku budeme v mieste vyloženia. 507. Toto je ono. Takže je tam aj tých 7 centov za krátke čakanie, celkové 5 eur, takže úplne presne. Naozaj sme sa dostali za sumu, ktorú Uber aplikácia okamžite oznámila, to znamená 5 eur 7 centov za čakanie, celkové 5,07, takže mám dopredu informáciu o tom, čo moja cesta bude stáť a môžem sa rozhodnúť, či áno alebo nie. Je celkom fajn, že to takto funguje, pretože Uber má informácie o tom, aká je doprava a vie to spočítať úplne detailne. Pokiaľ sa vám páčia naše videá, nezabudnite si dať odber, potom neprídete o žiadne informácie z nášho kanálu. My pokračujeme ďalej v testovaní elektrického auta. Verím, že sme si ho už nabili naplno. Zatiaľ sa majte pekne, ahojte a dovidenia.